Sme v Karloveskej zátoke, je sobota, ale nie je tréning, pretože dneska máme iný cieľ. Nebudeme trénovať v zátoke, ale vydáme sa na Dunaj a pôjdeme odtiaľto cez Bratislavu až po Lužný most a tam na Veľkom Zemníku sa konajú majstrovstvá Slovenska paddleboardingu. Takže najštýlovejší spôsob, jak tam prísť pozrieť a pozbudzovať, je priamo po Dunaji na paddleboarde. Nejdem sám, berem tu Martina, ktorý sa tu chystá. On je jeden z tých, ktorí absolvovali so mňou už zo pár tréningov. Na Dunaji ešte nikdy nebol dlhší ako len tuto okolo Ostrovčeka. Takže to bude aj pre neho trošku nový zážitok, ale mám v neho dôveru, že to zvládne. Teším sa. Poďme na to. Otvára sa nám panoráma mesta. Ráno je pokojné, voda kľudná. A Martin si vyskúšal svoj súboj s prvými vlnami z člna. Bere to na istotu a tak to má byť. Trošku vlnky dneska, ale Martin to statočne dáva. Už sa osmelil a ide jak dunajský pirát správny. Twin City Liner, najväčšie vlny. No a ja sa musím nasmerovať a skúsime sa na nich poviesť trošku, jak budú smerovať k brehu. Už míňame prístav, takže hádam, nás nečakajú žiadne prekvapenia, nečakané. Pomaly sa lúčime s Bratislavou, voda sa ukludní a čakajú nás nové kraje. Myslím, že som to na videu ešte ani neukázal, aj keď som tam už viackrát bol túto trasu. Tak verím, že to bude zaujímavý pohľad. Pomaly sa blížime ústiu Malého Dunaja okolo Slovnaftu a tu už vidíte, že sa to otvára. Tu už rýchle prúdy končia, väčšina lodí skončí tuto v Maríne a čaká nás už len pohodové pádlovanie, už cítiť aj vetrík, nie je také horko, ideálne. No, tak čo ti hodím? Hodím ti moju líš? No. Tak. A takto pomaličky sem, ale tu je to fakt plitké, ale tu sa podľa mňa už postavíš. Aj, pozri, tu som odplata. No, voda je perfektná, ešte o dosť teplejšia ako Dunaj. Detské kategórie, ale teraz čakáme na ženskú, kde je jedna moja kamarátka Janka, tak jej držím palce. Vidíme, v ktorej dráhe, ale sa mi zdá, že najviac vpravo a najlepšie zaberá, takže verím, že vyhrá. Janka Sabová, držíme jej palce, jednoznačný náskok má, perfektný štýl,
Má dobrého trénera, ktorého tiež poznám. Aj vy ho poznáte z výletov Romana. A vyzerá, že nedáva svojim superkám žiadnu šancu. Na rozdiel od nich vie aj padlovať. Musí byť trošku aj kritický, lebo vidím, že... Poď. Takto vyzerá šprint na 200 metrov. A myslím, že je už výborný finish neujde. Musí ísť až k tým číselným bojkam. Takže dievčatá, hlavne Janka Sabová, posledné 3 závery, 1, 2, 3 a pristačí Janka. Takže máme, poznám aj majsterku Slovenska. Rátajú sa z 3 pretekov vždycky 2 najlepšie časy a to sa potom vyhodnotí. Tak, a odštartovali. Tak, to už je iná profesionálna technika. Ale... Toto je... Poďme, lebo... Posledná, toto je ukážka profesionalizmu. Matej Šmída. Tak, dobre, potvrdil, že je najlepší slovenský paddleboardista. Tu je Janka. Tak, lúčime sa s pretekmi a pokračujeme v našej preskúmavacej výprave. Ideme sa pozrieť, ako to tu vyzerá v tejto časti ramien, houseboatov, okolí Veľkého Zemníku a Jaroveckého ramena. A potom postupne prídeme až na našu stanicu, kde vypustíme dosky a skončí naša cesta dnešná. Myslím, že to bol celkom zážitok. Aj tuto pre Martina, ktorý bol dneska prvý raz na Dunaji plnohodnotne. Ale teraz už je z neho dunajský mazák. A z toho mám radosť. No, tu už začína houseboatová zóna. Musíme prekonať tento most. A potom už je pred nami len vodná cesta. Normálne krásne idylické prostredie. Tu je nejaký ostrovček, labute, krásna zelená voda. Nie je to tu až také zlé, len to tým majiteľom houseboatov možno trochu narušil ten most nový. Predtým tu mali úplne ticho a kľud, ale aj tak. No, veľmi príjemné. Veľmi príjemné miesto, ktoré určite stojí za objavovanie a najlepšie sa objavuje takto z tejto stojacej pozície na paddleboarde. Šunu nemáte až taký pekný výhľad vysoka. Tak, takto vyzerá pokojná kedysi zátoka, rušená len cirkulárkami a inými zvukmi dedinčanov miestnych, vodných, ale nie je to až také hrozné, ten most vyzerá byť celku odlučený, ale je to taký v pozadí stály šum, čo asi na kľude túto blízkosti nepridáva, ale prostredie je tu ináč nádherné. Aj tu.
Moje radová zástavba paddleboardová, teda houseboatová. Voľné pozemky, no. Ale o tie nebude bitka, lebo tu je ten most počuť stále. To má ďaleko od kľudu. No dobre, ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like. Ak chcete vidieť aj podobné videá, dajte odoberať. Ja dneska sa lúčim. Čau, čau.